Čaute chalani a dámy u novej epizódy 60 sekúnd. Dneska si urobíme takú novinku, ako sa hovorí. A urobíme dve novinky. Ideme dať Apokalypsu, nie je teraz challenge. A skúsime Dolores. Ja som za ňu hral raz, keď bol večer. No áno, včera som hral za Dolores a ona je podľa mňa oveľa rýchlejšia a oveľa rýchlejšie zbiera veci. Ale neviem, či je taká dobrá ako Ted. A dáme na jednoduchý mód a ideme na to. Áno, môžete to v komentároch mi povedať. No proste. Zabudnite o tom, dobre. Čiže tam je harmonika, tam sú vody nejaké. Musím nájsť suitcase. Kde je, tam je. Poďme. Do bunkra. Zober tieto zbranie. Dolores, Mary Jane. Poď. Ty mi poď sem, môj syn. Plynová maska, mapa. Potrebujem jedlo. Ber všetko. Ešte potrebujem rádio. Ešte zober harmoniku rýchlo. Bež, ako tuto už nie je žiadne ráno. Dobre. Dolores. Robila si dobrú prácu. Za matku. Girl power. Dostal som achievement. Síla dievčat. No, teraz sa začína moje utrpenie. Nemáme Boy Scout book. Sakra. A čo máme? Máme 6, výborné. First aid kit, padlock, nejaký. Ja som sa zlakol, že nemám harmoniku. Áno, sme dobré. Nám chýba jedine amunícia a Boy Scout book, podľa mňa. Je to? Áno. Ešte nám tu chýbajú naše maznačiky, ale to je dobré. Ja som skoro zabudol medkit, ale to chvála Bohu pridalo. Bla bla bla, to nejdem čítať ani. My nemôžeme ísť na expedíciu? Mary Jane bola šťastná, ale teraz sa tvári tak, že je nejaká zlá a že no proste je teraz taká smutná, chce sa popozerať na svojom hudobnom nástroji. Áno, môže nájsť niečo zaujímavého, ale prosím, nebuď chorá. Alebo Dolores. Chvála Bohu. Dolores je späť. Ježiš, Mary Jane je späť a našla si niečo zaujímavého. Nie. Teraz ideme na expedíciu. There are some radio chatter about airdrops from the military. It's about time. Takže to bude nejaké krabice, kde sú polievky. Áno, zobrať si jednu masku a voda a polievka. Húrej. A idem dať vodu. Tým mu dám polievku aj, lebo on ide vonku. A dám mu
Áno. Keby nejaký chalan urobil nejaké... Keby... No, proste nič. Mary Jane bola tichá, čiže porozprávame sa s ňou. Blabla. Ak vidíte, no tak nečítam randomné vety, čiže to bola randomná veta. Randomné vety. A čo je tu? Toto je veľa, toto nie je veľa, veľa miesta v tomto bukru a my môžeme voňať všetko. A že proste nejaká cihla spadla, oni to i hneď vedeli komentovať, alebo také niečo. Áno, a musíte sa pozrieť. Vy ste otupelci! Nikdy nechoďte do čiernej diery, ktorá smrdí, dobre? Dámy a páni, to je veľmi dôležité. Nikdy nechoďte do čiernej diery, ktorá smrdí. Deň 10. A teraz pred ďalším dňom potrebujú rádiu. Wow! The end! The end! The end! Ježiši Kriste. Ja som ich zabudol nakrmiť. Tak si zoberte tú polievku sami. Takže ale musím dať, že či sa aj vyčúrate. A potom zovnete, že už ste to alebo sa počúrate v tvojich trenkách a nemáte náhradné a potom to musíte vysušiť. Mama mia. Skúsime to ešte raz. Od znova. Dolores, ale nebolo. Ja niekedy nerozmýšľam a niekedy zabudnem ich nakrmiť, potom zomru a jedine čo robia v tých, podľa mňa v tých dňoch je iba čumenie na tú polievku, že kedy tento hráč ich nakrmí. Dobre, teraz musíme nájsť, tu je jedlo a voda, tam je boj. Podľa mňa začnem tuto, lebo tam sú karty. Áno, toto začnem, lebo tam je aj Boy Scout a Boy Scout je veľmi vzácny, lebo skoro nikde ho nemôžeš nájsť na expedícii. Pretože áno, aký hlupák má Boy Scouta. Ber rádio. A teď pre bunkry. Seka. Poď sem. Sekera. Idem si zobrať glinovú masku, keď si niekto prdne. Idem si zobrať nejaké čekerky, aby som nezomrel od nudnosti. Teraz poď sem, Timmy. Idem zobrať ten suitcase. Bež. Potrebujem medkita. Bug spray. No, podľa mňa Dolores je oveľa lepšia na tie veci, na proste, že ide rýchlejšie a bere rýchlejšie veci, ale Ted je tá klasika. Ted bol vyrobený, aby zbieral, lebo Ted, on čítal noviny, bol pri rádiu a on proste začul, že Sovieti zhadzujú nukleárnu bombu na nás a tak potom to počul a potom začal spanikať a potom zoberal všetko. Áno. Máme všetko. Ešte chcem byť aj zachránený v tejto epizóde, čiže lebo keby si chcel dostať ten military ending, no tak potrebuješ sekeru, potrebuješ gas mask, potrebuješ mapu, potrebuješ aj radio a potrebuješ aj harpu. Potrebuješ aj kartu. Tak podľa mňa máme všetko. Bla bla.
Teraz ich nemôžem zabudnúť ich nakrmiť a ty pôjdeš vonku, lebo máš aspoň jedného fana. Aspoň nemôžu spať, čiže ani nedám mi kartičku. A čo s tým? Počúvaj, ty mi je chvál. Rodičia sú proste polomrtví, áno. Tak sa to učí. A dám mu pušku. No. Iba proste čuk, keď niekto ťa chce dotknúť, keď sa chce niekto dotknúť teba. Aj tak sa niekto teba nechce dotýkať tým, lebo ty podľa mňa sa umývaš dvakrát za mesiac. Našli na rádiu nejaký broadcast a oni si mysleli, že sú to Sovieti, ani to nepočuj, alebo vy sa poserete, ani to nie sú Sovieti, sú to Kanadiani. Vidíte, ako poviem? Cub Scouts, pozrite si jeho channel. V prvom videu som ho odporúčal a proste v komentároch. Aha, voda. A čo je toto? Klaustrofóbia je ťažká, aby si ju proti nej bojoval, ale že oni sa oni sú takí, že oni že nie, neotvárajte dvere, oni chceli otvoriť dvere, lebo oni sa boja klaustrofóbie v bunkri. Ten bunker je podľa mňa oveľa väčší než a Ted je no ani nemôžem vidieť, je crazy proste, sa stal the baby. Nejaká zelená vec a prosím mutant Mary Jane, prosím mutant Mary Jane, ty si čo, ale aspoň Dolores už nie je unavená. To je dobré veľmi. Možno, že niekedy radioaktívna voda môže niekedy pomôcť, neviem. Dobre, nie, toto je to isté, že my môžeme poňať všetko v tomto maličkom. A ty mi je späť, ty mi čo si priniesol? Ty mi je unavený, nie. Žiadne prekvapko, a čo si donesol? Skoro nič. Idem ho nakrmiť pod expedíciu. A toto nejdem čítať. A teraz je tedy celý energetický a za chvíľku bude totálne crazy. Teraz za chvíľku bude celý na baby. Ale tými ho som už nakrmil, čiže ho nejdem zase krmiť. Dáme teda na tú prácu na expedíciu. Ale potrebujem nejaký ending, počúvaj, kedy už... A Dolores je sick. Prečo Dolores sa stala zombíkom? Však prečo? Mary Jane is starving? A kde je Dolores? Prečo sa stala chorou? Dolores sa ill. Žiadne vysvetlenie, že Dolores sa stala zombíkom. Dáme teda na prácu a prosím, neznič tú pušku. Prosím, Ted, neznič pušku. Ale áno, on sa stal za baby a možno, že zničí aj pušku. A Mary Jane je chora, toto čo je? Dobre, oni chcú nejaký broadcast. Áno, zahrajte sa s tým rádiom a zničíte mi to rádio. Alebo nie, nezničíte mi. Veľký úspech. A
a že ten Fallout už je skoro nikde, no proste Fallout už skoro zmizol. Yes! Toto je začiatok military endingu. Proste musíme a ešte The Siblings ending. A tým... Toto je preto, že Timmy... že nikto ťa nemiluje, Timmy. A aspoň tam Dolores, potom niekto nám zavolal a Timmyho, lebo ten iba sedel s tým Rudolfovým nosom a Dolores, aha, ja som mi vyliečil. Timmy, akože ty si čo, teraz by som ti dal polievku a vodu. Wow. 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 Niečo počujú a keď sa nezahrajú nejaké karty alebo checkers, no tak, alebo dámu, no tak oni pôjdu da baby. Dad je mŕtvý! Dad je mŕtvý! Dad je mŕtvý! Dad je mŕtvý! Dad, však som ťa nakrmil! Dad. Military. Na expedíciu nepôjdeme, máme dosť a nejaký chalán chce nejaké náboje a dáme mu nič. Pretože keby sme dali jeho dámu alebo našu amuníciu, no tak on proste utečie ako totálny bullshit. On zobral našu amuníciu a Dolores je za zombík. A Dolores vyzerá ako keby ako tá plynová maska, alebo táto vecička. This is bullshit. A nejaký potkan sa na nich pozerá, proste to iba rozsekaj. Teraz iba očakám, že Dolores bude mŕtva a Mary Jane tá tu zostane v tomto bukvi a ona zomrela, lebo by som ju mohol krmiť. Nejakí survivory, ktorí ho robia oveľa horšie, nedám im nič, lebo nechcem otvárať. Čo bolo? To čo bolo? Čo bolo? A čo sa stalo? Čo je to? On niečo je... Manhole in the corner. Niečo je pod nimi, sú takí... Že to potrebujú zobrať, že si potrebujú zobrať seky. Kto sa... Aha, nie. Ej, je to medkit. Aspoň nie ste taká hlúpa rodina. Idem ich nakrmiť. Listings most, ktorí si zahrali takú hru, že ich sused tam mal taký trezor, oni ho nazvali Weasela. Weasel po anglicky. My skoro nemáme nič. Wow. Dostali sme pušku. Ako môžete napchať pušku do trezora? Do aspoň takého maličkého trezora. Musíme ísť na expedíciu. A čo je toto? Oni chcú jednu vodu. Nejaké skautky prišli tu a oni si pýtajú Boy Scout za amuníciu a plynovú masku za vodu. Mohli by ste to vymeniť, že chcete vodu za... Nie, že chcete plynovú masku za vodu a že chcete amuníciu za... Nie, alebo chcete... Alebo že Boy Scout book za amuníciu, áno. Ale vy to hneď vymeníte, nič si... Som však... Aký hlúpak to bude kupovať? To je moja otázka, kto to bude kupovať. A
čo povedia? Although the girls are very brave to walk around the wasteland, they didn't have anything of interest to us. Yes! Yes! My sme povedali, shut up! A dáme jej plynovú masku. Čakaj, nie. Ja ju vyliečím. Dáme jej plynovú masku, pretože nechcem, aby Dolores zomrela, lebo ona tu je jediná dospelá. A keď zomru všetci dospelí v tejto hre, no tak deti sa nemôžu sami postarať. A proste bude, že game over. Shina, ďalšia military notifikácia, potrebujeme nejaký flashlight, aby sme všetko zapalili, áno. To som chcel. Ja som dobre, Dolores je mŕtva. Dolores je nejaký ďalší survivor chcú nejakú polievku. A Dolores je späť, to čo si našla? Ja nie, Mary Jane, ona zomrela. Wow. Wow. Toto je strašne dobré. Random notesy, to nejdem čítať. Teraz nejdem ju nakrmil som ju a nejaký chalani chcú mapu. A oni nám dajú niečo. A čo nám dali? A podľa mňa amuníciu, oni dali na amuníciu. A čo je tu? Knock knock. Nejaký gambler. A nebudem to riskovať, lebo by sme mali jednu polievočku. A deň 30, ešte 20 dní a bude to koniec. Keď to bude ešte 2 dní. A ideme nakrmiť nejaký tank sme našli. Dolores, áno, chod to Ježiši. Wow. Wow. Je tam zomre. Ona zomrela. Navštívuje gigantná expozícia. Akože ten... Gigantná expozícia, akože Dolores. Ty si čo? Dobre, toto bude koniec našej epizódy. Dajte ten taký čierny odber, áno, a dajte like na toto video, ak sa vám páčilo. Môžete unsubscribovať hocikedy, ale prosím to nerobte. A dovidenia, a ja sa musím teraz zdravať v tom púte. Dovidenia. Čaute, a idem revať v tom púte, dobre.